seba dole perinu. Idem do kúpeľne hodiť rýchlu rannú rutinu. Skúmam tvár a vidím tam hneď nový element. Na mojom čele vyrástol nečakaný monument. Je to ako unboxing na tvári, každý deň čakám, či sa tam objaví červená veľká hneď uprostred čela. Presne túto vyrážku som dnes chcela. Vždy, keď to najmenej čakáš, udri ako kat s týmto novým jemákom. Musím sa zazhrať. Zapínam už veľké ostré svetlo. V mojej kúpeľni sa